Je rozhodnuté. Gukeš bude novým vyzývateľom majstra sveta. Čauky mňauky z Eva z Myšík a poďme sa pozrieť na posledné 14. kolo turnaja kandidátov, ktoré bolo doslova absolútnou drámou a to, čo sa udialo na šachovniciach, si snáď aj tí najväčší pamätníci len málo kedy môžu pamätať. Neskutočné. Gukeš teda má 9 bodov, postupuje alebo teda získava tú možnosť vyzvať Dinga Liena na titul o majstra sveta. A partie, ktoré nás zaujímajú, je práve Gukeš Nakamura, ktorú si ukážeme ako prvú. A druhú, tu si ukážeme celú, pretože tá bola teda neuveriteľná medzi Fabianom, Caruanom a Janom Nepomniachtchinom. Obe tieto partie skončili remízou, ale to, čo sa dialo na šachovnici, tak to je až neuveriteľné. Priatelia, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a hneď prvá partia je Nakamura Gukeš. Nakamura potreboval v podstate vyhrať, žiaden iný výsledok mu nič iné nezaručoval, no ale celá partia sa niesla v takom remizovom duchu, nikto nikde ako keby nevybočil nejakým spôsobom. Dostali sa až do úplne v podstate remizovej koncovky s opačnými strelcami a s vežou. No a tu ešte teda bola taká mini zápletka, prišlo strelec na D2, je napadnutý strelec. No a zároveň teda bol aj napadnutý ten pešiak na A5. Nakamura postupuje pešiakom a vyzerá to, že prichádza o strelca, ale nie je to úplne pravda, pretože prichádza A7 a hrozí vlastne teraz šach a postavenie si dámy, to znamená veža na A5 musí prísť, veža na F8, šach, král ustupuje, biely si stavia dámu, čierny ju musí vyhodiť, biely samozrejme berie vežu, no a teraz vlastne vzniká taká koncovka, že veža proti pešiakovi a strelcovi, ale toto nemá biely akým spôsobom vyhrať, takže ešte nastalo veža A4, král na D5. Oni doslova hrali úplne do vyčerpania všetkých možností, král na D3, král C5, veža na E4, král na D5. No a tu Nakamura teda zobral toho pešiaka na E3, strelec krát E3, král krát E3 a vlastne hrali až do úplne holých králov. No a v tejto chvíli táto partia skončila pred tou partiou Jana Nepomniachtcheho a Fabiana. No a tým pádom Gukeš jednoznačne išiel do vedenia a rozhodovalo iba, ako dopadne partia medzi Fabim a Janom. A Nakamura vlastne v tejto chvíli je z kola von, pretože potreboval jedine výhru, aby sa dostal do nejakého tiebreaku. No, ale poďme teda na partiu, ktorá sa udiala medzi Nepom, alebo medzi Fabim a Nepom. A tu si ukážeme, priatelia, celú, lebo toto bola úplná dráma. Ja som to pozeral 5 hodín a som tu akože skoro kolaboval. Pozrite sa, D4, jazdec F6, C4, E6, jazdec C3, D5, CxD5, ExD5. Biely je teda Fabi, čierny je Jan. Túto partiu Fabi asi, pozrite si aj záznam tlačovky, tak tu si teda na stenu nezavesí, takisto ani Jan. Je to doslova, že festival premeraných príležitostí. Akože toto ho musí extrémne mrzieť. Fabi totiž to keby vyhral, tak hraje dneska ešte s Gukešom vlastne ostrel, tiebreaky a mal by teda šancu zabojovať o ten postup a o tú miestenku, stať sa vyzývateľom majstra sveta a remíza v podstate neriešila ani jednému žiadne postupové miesto. Jedine teda to, že Gukeš sa automaticky stáva vyzývateľom. No a tu začínajú prvé zápletky. H6, napadnutý strelec H4, G5, takže Jan ide do toho úplne ostro, strelec na G3 a jazdec na E4, je napadnutý ten strelec, je napadnutý ten jazdec. Prichádza dáma na C2, pretože jazdec na C3 bol dvakrát napadnutý, takže aby tu nevznikla nejaká takáto vidlička na kráľa a na vežu, on prichádza s ťahom H5, hrozí teda H4 a odchyt toho strelca. No a tu Fabi zahral F3, vyháňa toho jazdca, zároveň si
dáva ako keby také miesto na STL-ca, ale jazdec berie na GTI, HX GTI a STLS na E6. Vidíme veľmi zaujímavú pešiakovú štruktúru, kde čierny v podstate má vytiahnutých týchto dvoch pešiakov, to znamená, rošovať na kráľovskom krídle asi nebude úplne to, po čom čierny túži. Otázka je, že akým spôsobom chce čierny vlastne riešiť svojho kráľa. Takisto biely má plán zrejme veľkú rošádu, pretože túto na tú malú by to nedávalo zmysel, keďže jeho veža je úplne rozohratá po tom háčkovom stĺpci. Prišlo strelec na D3, C6, malá, veľká rošáda, jazdec na D7. No a v podstate ide o to, že biely má teraz pomerne oveľa lepšie takú dynamickú pozíciu. Má spravenú rošádu, môže vlastne robiť nejaký prielom v centre a ten čierny tu má stále ako keby zacvaknutého kráľa a je otázka, že čo s ním vlastne spraví, lebo keď sa to centrum otvorí, tak ten čierny kráľ bude dosť pod tlakom. No a pozrite sa, Fabi zahral teda F4, išlo z LS na G4, napadnutá väža a jazdec na F3. Teda biely má už aj všetko vlastne vyvinuté a ide sa ako keby hrať. Je napadnutý, by the way, aj ten pešiak na G5. Išlo dáma na E7, možno taký trošku kontroverznejší ťah, on teda plánuje dať nejaký šach na E3, čo samozrejme ten biely nedovolí a možno teda plánuje buď veľkú rošádu alebo prípadne nejaké veža na C8 s plánom C5. Išlo E4, Fabi úplne excelentne vlastne otvára to centrum, chce otvoriť vlastne tento Ečkový stĺpec a ak by sem napochodovala väža, tak vlastne tá dáma s kráľom sú zrazu v takom ako keby zajatí a môže teda čierny prísť o dámu. No a prišlo zaujímavé rozhodnutie, strelec krát C3, dáma krát C3, strelec krát F3, GX F3, takže máme tu výmenu dvoch ľahkých figúr. Na šachovnici zostáva jazdec proti strelcovi, DX E4. No a toto je zaujímavé, že možno väčšina z nás by to automaticky zobrala vlastne pešiakom, aby sme si ako keby spravili takéto pešiakové centrum, ale práve tuto sa ukazuje tá extra class Fabiho, on to zobral strelcom práve kvôli tomu, že si chce nechať otvorený ten Ečkový stĺpec s plánom teda nejakým napríklad veža na E1 a potom rôznymi typmi očachov, on to zobral teda strelcom. No a tu už vidíme teda tú slabosť tej čiernej pozície, že v podstate hrozí jednoducho nejaké veža na E1, v prípade napríklad rošády, máme oťažný šach a vlastne hneď je napadnutá dáma. Je to dosť teda nepríjemná pozícia. On zobral GX F4, Fabi zahral G4, nemôžeme teda brať pešiaka, pretože tuto visí veža, toto je teda presne ten háčkový stĺpec, o ktorom sme hovorili. On zahral teda G4, zablokoval to, inak čierny má o pešiaka viacej, ale biely akože z hľadiska nejakej pozície stojí príjemnejšie a lepšie. No a nepo to rieši tak, že robí veľkú rošádu, čo teda je z ľudského hľadiska správny postup, ale v podstate mohol ešte tuto vyskúšať nejaké možno, že H4, ako keby uzavrieť vlastne tú väžu, nenechať tu tých pešiakov v takom napätí. Ono sa to aj stalo, ale trošku neskôršie. Zahral teda malé ošáda, veľká ošáda, dáva ho tiež do bezpečia. No a Fabi na nič nečaká a hraje hneď D5. Ten pešiak na C6 je totiž to veľmi slabý, je dvakrát napadnutý. Navyše nemôže sa hýbať, pretože je tu dáma a ten kráľ je pod takýmto tlakom. A hneď ten biely vlastne extrémnym spôsobom rozohráva figúry. No a tu už to bolo naozaj pre toho Jána akože pomerne nahnuté. Ale nevzdával sa akože inak všetká čest, že toto, že Jan prežil, tak ten má fakt šťastenú, mu sedí na ramene, to je neuveriteľné, zahral H4. No a pozícia sa začína v tejto chvíli podľa mňa tomu čiernemu úplne rúcať, pozrite sa, zobral, teraz akože čo má robiť, zahral jazdec na C5, mohol tu ešte teraz skúšať napríklad, no moc toho vlastne nemohol skúšať, nejaké dáma na C5, lebo vezmeme so šachom. Takže jazdec na C5, asi jediné, nejaké také, že vyhodí toho pešiaka na C6, tak to je v podstate hneď mat, lebo to vezmeme dámou, dáme šach, on musí ustúpiť a ide vlastne šach mat, takže toto on si vôbec nemôže dovoliť, pozor na to. Takže jedine to jazdec C5 ako keby blokuje tieto nejaké šachy. No a tu opäť teda Fabi, ja som myslel, že teda tak
ľudský vloží ten šach, ale on si najprv dal strelecký a F5 šach, kráľ vstúpil na B8 a teraz opäť prišiel akože naozaj aj počítač to odporúča ako najlepší ťah. Prišlo kráľ na B1. Kráľ na B1, to sa naozaj aj stalo a z jednoduchého dôvodu, totižto, ak by zobral pešiaka na B7, môžeme si vlastne inak ukázať aj tento kooperatívny variant, tak tu sa vlastne ten čierny ešte ako keby vyhovorí, pretože ak vezmem pešiaka, tak teraz to vyzerá, že OK, biely získava pešiaka, ale môže tu nasledovať kombinácia, že vezmem šach, dáma na E3 šach, nutím vlastne výmenu dám, alebo ísť teda toho bieleho do výmeny dám, kráľ môže ustúpiť, on to teda nebude brať, veža na E8 napríklad, môže zahrať nejaké A3 a jazdec na B7. No a v tejto chvíli v podstate je materiál vyrovnaný a ten čierny je skonsolidovaný, má tiež aj nejakú hrozbu túto voľného pešiaka a nejaké maty vlastne toho bieleho ako keby skončili. Dokonca sú aj tie dámy na výmenu, takže tu by to bolo úplne v pohode a preto zahral Fabi práve to kráľ B1, aby tuto na E3 vlastne nedošlo k šachu a možnému nejakým výmenám dám. No a Nepo hra je B6 a to už si teda prilieva do ohňa, akože len pre zaujímavosť počítač hlási plus 3,5 pre Fabiho. On zahral instantne úplne pekne, že veža na D7 ešte toto si dovolil. Teraz už vlastne tomu čiernemu naozaj hrozia také nepríjemnosti ako C7 šach s vidličkou na väžu, takže on to musí jednoducho brať. Samozrejme, ak by to zobral jazdcom, tak ide vlastne táto vidlička, lebo ten pešiak je krytý ešte aj dámou, takže toto úplne, tá pozícia kolabuje, ale z tohto sa Jan dostal neuveriteľné CxD7. Tento pešiak vlastne je tu takým trňom v oku, ale chladnokrvne teda Nepo zahral veža na D8, musí toho pešiaka vlastne úplne doslova obklúčiť. Dáma na D4, ja som si teda myslel, že doteraz, jak aj ten Fabi hral aj túto partiu, aj celkovo turnaj vlastne jeho ostatné partie, že on vie, že má tú výhodu a túto tú výhodu má ako keby obrovskú a s jeho technikou, že toto už bude iba otázka nejakého času, ale pozrite sa, aké chyby prišli. Jazdec krát D7, veža D1, teraz vlastne ten jazdec na D7 je úplne ako keby zablokovaný, zaväzbený, pretože ak by niekam odišiel, tak vlastne hneď bereme väžu na D8 so šachom. No a tu tá pozícia viac menej úplne kolabuje, pretože ešte aj na F4 hrozí zober a to je so šachom, tak prišlo ešte, hop, prišlo, áno, dáma na D1, prišlo dáma na C5, on sa snaží teda vymeniť dámy. V prípade, ak by sme tú dámu vymenili, takto, tu si musíme dávať pozor, že toto je taký ako keby chyták, lebo ono to vyzerá, že vezmem dámu a počkajte, nie, takto. Dáma na C5, áno, dáma na C5 a čo bolo, že dáma krát C5, tu je tá pointa, áno, že BxC5, pardon, nie je jazdcom, samozrejme pešiakom. A teraz to vyzerá, že vlastne visí ten jazdec, áno, visí ten jazdec, ale pointa je v inom, že ak ja ho vezmem, on ma vezme, ja ho vezmem a tu ide o to, že vlastne tento pešiak ide do dámy a strelec ho nemá ako zastaviť. Takže toto sú také akože šejdiky, ale toto samozrejme on videl a snaží sa teda samozrejme vymeniť tie dámy, pretože tie dámy sú najväčším alebo kľúčovým problémom toho čierneho, lebo mu hrozia matom. No ale proste Fabi jednoducho pokračuje dáma krát F4 šach a teraz inak je halustá, že on po dáma C7 zahral dáma D2. Tak to išiel, ale ukážem vám ešte kooperatívny variant, že keby išiel naspäť na to D4 a on ide naspäť na C5, tak teraz vlastne už tie dámy ide vymeniť, pretože chýba tento pešiak na F4, to je taká zaujímavá, že vezmem, ukážem si tú istú variantu, čo pred chvíľočkou, vezmem a teraz v podstate on môže napadnúť kráľom toho strelca, ja ustúpim, on ide dopredu a tu teraz tým, že chýba pešiak, tak ja dokážem zahrať, že F4, H2, strelec na E4, chytám to pole H1
a biely ako keby ľahučko vyhráva. No ale on sa po dáma C7, teda nevymieňa tie dámy, rozhodol ísť dáma na D2, stále teda vytvára tlak na to pole D7, alebo teda na tú väžu na D8 a biely má obrovskú výhodu. Išlo H3, Nepo teda tuto, ja som sledoval tú partiu, on sa tam krútil šeliako, to tomu nezavidím, ale tie jeho ako keby pevné nervy a že toto Fabi nezvládol, no fakt ma to mrzí, lebo aj by som to dopial tomu Fabimu, keď už to nevyšlo vlastne na Kamurovi. Strelec na E4, A5 a dáma na D5. No a tu sa dostávame do situácie, kedy naozaj som myslel, že čierny akože hodí úterák, hrozí jednoťahový mat, teda, aby sme si to takto povedali. Hrozí jednoťahový mat, on teda sa bráni v podstate jedinými ťahmi, dáma na A7, aby pokryl vlastne to pole A8, alebo teda B7 je pokryté dámou. Dáma B je ďalšieho pešiaka, teraz vlastne ten biely má dvoch spojených voľných pešiakov, plus má útok na kráľa, akože nič tomu bielemu nechýba. Ale čierny má ešte tohto háčkového pešiaka. Zahral H2, akože tá dynamická hrozba toho postupivého pešiaka, napriek tomu, že tá pozícia je doslova, že toto by Fabi podľa mňa vyhral na 1000 spôsobov s hocikým, ale zrovna dnes, zrovna v tejto partii, zrovna v tak dôležitom zápase, proste tie nervy jednoducho hrajú. Zahral dáma na H7, zatiaľ všetko v poriadku, král na B8, inak už mali teda časovku, on zahral A3, tu akože Nepo čakal asi niečo možno prijaznejšie, ja neviem, či nejaké väža H1 a zdobitím toho pešiaka, ale teda Fabi sa snažil robiť nejaké také rýchlejšie ťahy, lebo už mal naozaj, že posledné 3 minútky. Išlo dáma na E5, dáma na E5, dáma H6, dáma C7, G5, tu sa teda Fabi už odhodlal, že ideme vlastne dopredu. Veža na G8, veža H1 a opäť tu v tejto chvíli som teda počítal s tým, že jednoducho už vezme toho pešiaka, lebo to je naozaj takým trňom boku toho bieleho. Išlo jazdec na C5, proste ten Nepo akože že z ničoho doslova vyčaroval. No a tu proste áno, on môže akože tuto niečo povymieňať alebo nejak, ale zobra toho pešiaka normálne na drzovku, ho vyhodiť. Stalo sa niečo iné. Možno aj toto stačilo. Zobra to jednoducho, on to vezme. Veža krát G5. Mohlo by nastať. Akože po dáma na G5, on vezme dáma na H2. A tu zostane tomu bielemu jeden voľný pešiak, ale mohol by zahrať kľudne aj nejaké dáma na H8. Však, že nemusí tu vlastne vežu meniť. Dáma C8 napríklad. Dáma na D4 a vlastne nechá si ako keby tú väžu s tou dámou, teraz vlastne hrozí nejaké väža H8, hrozí aj dáma na B6 šach, má plus toho voľného pešiaka, že toto by Fabi, neverím tomu, že by toto prehral, ale pozrite sa, čo sa stalo po jazde C5, tých možností tu bolo fakt veľa, možno aj nejaké SC2 alebo SF5. A on sa rozhodol pre zaujímavú možnosť strelec na H7. Stále teda si drží ako keby veľkú výhodu a tu už boli v úplnej časovke a prišiel Nepo k partii, pozeral na to a naozaj, že obdivujem tu jeho takú istotu, tak on utekal hrobarovi z lopaty, on proste zobral väža na G5, jednoducho zobral väža na G5, dáma krát G5, no a prúse je v tom, že berieme na H7 so šachom. A teraz to vyzerá, že vlastne je dobré, tak biely má kvalitu, lenže čierny má za to jazdca, má ešte aj toto pole B3, má navyše šach a má ešte, nezabúdajme, aj toho pešiaka na H2, ktorého musí vlastne biely stále kontrolovať, lebo ho nezobral. No a všetky tieto veci dokopy dávajú zrazu tomu čiernemu akože zaujímavú nádej na nejakú záchranu a hneď po tejto časovke, lebo sme v 40. ťahu, sa pridávala pol hodina, Fabi tam sedel, akože rozmýšľal, ale v podstate tu má ten biely ako keby tri možnosti, že král C1, král A1 a král A2. A dve možnosti vlastne vedú k remíze, jedna vedie k udržaniu výhry, alebo výhody. Ten správny ťah je král na A2 a Fabi proste zahral král na A1.
a pozícia sa automaticky dostáva do emizovej vody, ale to vôbec nevadí, pretože, no nevadí, samozrejme, oni už mali asi podľa mňa nervy úplne na dance. Pozrite sa, čo sa ale stalo, išlo dáma na C2, samozrejme ten čierny tu bude hroziť nejakými takými, že väčšnými šachmi, išlo dáma na G8, král A7, dáma na král na A2, on je teda na tieto diagonále, aby vlastne tu nemohol dostávať nejaké hop, nejaké šachy. Išlo ale A4, čím si teda Nepo veľmi dobre pokryl to pole B3, že tam vlastne bude môcť skákať s jazdcom, aj keď nebude pole B3, keď tá dáma. A teraz vlastne všetko je o tom, že ten bielý král sa nemá kam schovať veľmi pred tými šachmi. No a Fabi teda zahral, že F4 a Nepo opäť chybuje. Trebalo zahrať nejaký taký ťah, že král na A6, čo je teda veľmi, veľmi neprirodzené pokračovanie, ale naopak prirodzené je napríklad jazdec na B3, čo aj on spravil, a tu hneď teda Fabi získava nejakú výhodu. On ju v podstate aj hneď aj kvázi využíva. Prišlo dáma na G7, král A6, dáma na C3, samozrejme tie dámy on chce meniť, dáma na G2, nemôže meniť tie dámy, napadol väžu, samozrejme je tu stále ten postup pešiaka, ktorý hrozí. A vidíme teraz práve ten ťah A4, že aký je užitočný, lebo vlastne je toho jazdca a ten král vlastne je tu v takej ako keby instantnej pasci pre nejaké možné očachy, alebo teda v najhoršom ešte aj maty dokonca. Prišlo dáma C4, šach, král na B7, väža na E1, väža na E1 prišlo, jazdec na C5. Tu si môžeme teda ukázať iba kooperatívny variant, že ak by zahral napríklad H1 dáma, no tak ide vlastne taký trojťahový mat, že vlastne príde šach, ja neviem, napríklad král na B8, dáma C7, teda král na A8 a dáma, väža na E8. Mat, napriek tomu teda, že čierny má dve dámy a tiež s jednoťahovým matom, ten biely bude rýchlejší, takže toto nemohol. Doslova sa tu hrá na takéto šejdiky, prišlo jazdec na C5, aby teda odblokoval alebo zablokoval tú dámu, ale stále biely vlastne si drží tú výhodu. Dáma na F1 snaží sa jednak vymeniť tie dámy a jednak pokryť vlastne to pole H1, aj teda vlastne on môže ísť dámo na H1 a tu chce vlastne šachovať, dať tú dámu do väzby a zároveň potom vyhodiť toho pešiaka. Dáma na D5, to nemôže ten čierny dopustiť, šach, král na B1, dáma F5 šach, vidíte takéto diagonálne šachy, král A1 a dáma na C2. No a stále teda biely opäť získal tú veľkú, veľkú výhodu. A Fabi pokračuje C5 už nemáme, F5, jazdec na D3 pre zmenu, teraz vlastne visí väža, hrozí dokonca šachmat na B2, takže musí zahrať väža na B1, aby to pokryl, jazdec na C5, teraz vlastne on tu chce nejaké také akože väčšie šachy spraviť, ale biely kľudne pokračuje F6, Fabi opäť, tu už som myslel, že toto už má akože silne pod kontrolou, lebo nejakých matov vyzerá, že sa asi zbavil. Tá dáma ešte dobre kryje aj pole C4, kde môžu byť nejaké šachy. A plus si teda dal väžu s dámou na ten prvý rad, kde kryje nejaký postup vlastne háčkového pešiaka. A zároveň dáma je pod F-kovým pešiakom a už má len dve polička pre mene dámy. A z tohto sa ten Nepo akože dokázal vylízať, čo je neuveriteľné. Prišlo teda jazdec na B3. Šach. Král A2, jazdec na D2, teraz tu máme takú akože vidličku, veľmi nepríjemnú, ale dáma H1, šach, král A7, veža C1, napadnutá dáma na B3, šach, zase ten ťah A3, tam sa vlastne aj Nepo tak nad tým ako keby pozastavil a toto práve aj vďaka možno tomu A3 to dáva teraz tomu čiernemu takéto rôzne šance, král na A1, dáma na E6, hopla, takto, dáma na E6 sa stalo. No a on teda ide potom pešiakovi. Musíme si dávať pozor, pretože nejaké, skúsme teraz, pešiak na H2 vlastne nie je kryty, že ak by sme ho vyhodili, tak tu vlastne ide jazdec na B3, máme tu jednak vidličku, jednak šach,
po nejakom L na B1 vlastne on to môže zobrať a neviem, keď to napríklad aj vyhodí, tak to on vezme a vlastne je to úplne, úplne emiza. Takže to ako keby nešlo. On mohol asi skúsiť niečo v tom štýle, že zahrať veža na D1, aby tam nemal vlastne tú vidličku. Môžeme si to pozrieť, že veža D1, keby nasledovalo jazdec B3 šach, samozrejme nie na A2, pretože tu vlastne hrozia tie oťažné šachy, takže ale B1, teraz vlastne už nemá ten šach na D2, pretože je tu tá veža. No a po zobratí na F6 on môže kľudne asi zobrať aj na H2 a už v podstate tie hrozby sú zažehnané a biely má vlastne vežu a dámu a ten čierny má teda oveľa slabšieho kráľa. Takže možno nejaké dáma na G4 s tým, že ak vezme na H2, tak samozrejme hrozí zobrať vežu na D1. Mohlo by ísť, že F7, dáma ešte G6, skúsiť nejaký takýto šach, kráľ na A2, teraz už nie je v tejto ako keby diagonále, aj keď to on vezme, dáma krát F7, dáma krát H2, môže odskočiť jazdcom, jazdec na C5 dáva šach, on kľudne ustupí kráľom na B1 a po nejakom dáma G6, kráľ A1, môže skúsiť aj povedzme jazdec na B3, kráľ A2 a po napríklad dáma na F7, on sa vlastne túto zahra, povedzme kráľ na G2, už si podchytí vlastne tie polia a jednoducho chvíľku tu bude ešte čierny dávať šachy, ale dostane sa z toho, vlastne ten biely mat mu nehrozí a keď ozohral vlastne tú väžu po nejakej 7. rade, tak vlastne hneď napríklad na B7 hrozia maty. No, ale stalo sa niečo iné, prišlo veľmi prirodzené väža na C7 šach, čo zase tú partiu dáva do úplnej rovnováhy. No ale neuveriteľné je to, že aj z tohto sa ten nepodostal. Pozrite sa, zahral dáma A6, F7, je pokrytý pešiak, jazdec B3, král B1 a dáma na F5. No a teraz to v podstate ten čierny pokazil, pretože mal skúsiť, ukážme si iba kooperatívny variant, že jazdec na D2, toto je není úplne jednoduché, ale potom na tlačovke inak oni ukazovali túto kombináciu a ešte aj tá komentátorka, že ona, myslím, že ženská veľmajsterka hovorila, že no toto je ťažké vidieť a tak, že preto ste asi do toho nešli a Nepo akože len tak by the way povedal, že o, toto je v pohode, toto som asi nejak nepočítal, ale že není to ťažké vidieť, lebo tu príde, že král C2, dáma G6, on teraz ako keby odovzdáva jazdca, ale ide o to, že príde napríklad dáma D6, on nemôže ísť naspäť na C-čkový stĺpec, pretože tam by hneď zobral väžu s tempom, so šachom a potom vlastne aj toho pešiaka, takže to by bolo hneď emiza. On musí ísť na nejaké, povedzme, král E3, dáma E5, král D3, dáma F5. Ide o to, že v podstate ten čierny ho tu bude non-stop šachovať a ten biely v podstate s tým nevie ako keby nič spraviť, lebo cez to dánske krídlo to nejde, tam vždy očachnem tú väžu a cez to kráľovské krídlo sa tiež vlastne nemá ako keby, že kde schovať. No a on teda ale zahral, že dáma F5 šach, prišlo kráľ na A2, no a opäť je Fabi ako keby na koni, počítačovo vyjadrené plus 5,7, jazdec na C5, dáma A8 šach, kráľ na B5, ja teda fakt lutujem Fabiho, lebo toto si naozaj nezaslúžil, že toľko šancí a hráč jeho kvalít, to je až neuveriteľné. A zrovna v takejto dôležitej partii sa mu to jednoducho stane. Dáma A8 šach, král na B5. No a tu jednoducho on zopakoval, išiel dámou na C6, ten správny šach mal byť dáma E8 šach a zároveň vlastne si je toho pešiaka. On toto možno teda ten šach už je videl, ale vyhodnotil, že dáma C6 je možno lepšia, ale teda dáma C6 opäť dáva tú partiu do rovnováhy. Pozrime si iba, že aký je rozdiel medzi dáma E8. Ide kráľ na A6, dáma E2, on má zrazu ako keby tých šachov oveľa viacej, jazdec napríklad na D3,
Môže si postaviť dámu, takýmto spôsobom odláka tú dámu, môže dať dáma na D5. Ak by vlastne zobral dámu, tak on bere hneď jazdca a to je vlastne mat na dva ťahy. Takže stavia si dámu, dáma D5, šach. Tu by teda nastalo nejaké kráľ A1. Nezabúdajme, že stále má ten čierny vlastne toho pešiaka, on si teda postaví dámu, dáva šach. My teraz s tou dámou ideme ako keby naspäť, dáma F1, dáma F1, kráľ napríklad na A5, aby odišiel z tejto väzby. Môže ísť väža na A7, kráľ B5, väža C7, s rozbou vlastne väža na C3, tak nejaké dáma E4 ešte môže skúsiť, dáma väža na C3, dáma na E1, takýmto spôsobom sa ako keby uvoľniť. Výmena akože dlhá kombinácia, ale dostali by sa do nejakej takejto koncovky, kde by bol vlastne väža proti jazdcovi, a toto verím, že by Fabi asi bezpečne ako keby uhral, pretože čierny nemá do čoho veľmi veľmi pichnúť, nemá ako na ako keby ohroziť týchto pešiakov, a tu keď sa ten biely vlastne skonsoliduje, tak pomaličky toho čierneho zatlačí. No, lenže teda neprišiel ten šach na E8, ale prišlo dáma na C6 a opäť sa dostávame do emizových vôd, pretože dáma A6, ak by znova išiel, tak je vlastne emiza opakovaným ťahom. On teda zhral väža na E7, no a zase dáva tomu čiernemu šancu, práve vďaka tomu háčkovému pešiaku, ktorý mohol už 100-krát zobrať, prišlo dáma na F1, dáma A8 šach, kráľ na B5, dáma na E8 šach, kráľ A6, dáma A8 šach, tak to si dal, kráľ na B5. Oni tu majú, myslím, pridavok 30 sekúnd už v tejto druhej perióde, takže Fabiina kráľ už naozaj, že na poslednej minúte, to treba zase na druhej strane akože férovo povedať, a takúto pozíciu v tak dôležitú, to je možno fakt, že životná partia, ktorá ho delila od toho, že znovu mať možnosť vyzvať majstra sveta na zápas, lebo Fabi už v 2016, myslím, áno, prehral s Magnusom. Veža na E4 musel totižto zahrať takýto ťah, nakoľko tu hrozí vlastne dáma, že by ho šachovala, alebo teda, že by si on sám postavil dámu. Keby napríklad sa stalo nejaké veža na E1, tak vlastne môže tiež postaviť si, že dámu, veža F1, dáma F1, dáma šach a dáma na C4, kráľ B1, dáma D3, a tu ide o to, že vlastne ten hop, kráľ na A2, dáma D1, teraz v podstate takto. Dáma na C4, áno, samozrejme, budeme dávať takto šach. A tu je vlastne nejaký väčší šach, ktorému sa ten biely ako keby nedokáže mu zabrániť, napriek tomu, že má dve dámy. Takže preto ešte teda skúsil, že väža na E4, ale stále je to vlastne v rovnováhe, on odovzdáva tú kvalitu. Zoberal. On si teda ešte takto očachol, že dáma A4 šach, kráľ na B7, aby to teda mal so šachom. Dáma krát E4 šach. Zároveň drží hop aj to pole H1, ten pešiak, to keby nemal, akože keby nemal pešiaka, tak samozrejme biely to má ľahko vyhraté. Král A7, dáma na A4, král B7, dáma D7, král A6, dáma na C8. Tu už teda Nepo bol asi úplne v kľude, no v kľude asi nie, ale teda z najhoršieho von. Král na A7, no a teda Fabi asi s ťažkým srdcom teda zahral, že F8 dáma, dáma krát F8, dáma krát F8, a on si tiež teda stavia dámu. A dostali sa do dámskej koncovky, kde má biely síce o pešiaka viacej, ale sú tí pešiaci vlastne oproti sebe, a toto už asi obidvaja vedeli, že je emiza, ale v tak dôležitom zápase teda ešte to Fabi skúšal. A4, dáma D5, král A3, len pre zaujímavosť, král na D3, lebo tu sa teda ešte stalo, že B3, on sa snaží tých pešiakov možno nejak rozmeniť, ale aj keby vymenil jedného pešiaka a zostal by mu iba jeden, tak v podstate, ak by mu zostal ten krajný, tak čierny môže v pohode vymeniť aj dámy, lebo je to emiza,
a s veľkou pravdepodobnosťou, aj keby mu zostal ten Bčkový, tak vlastne tá pešiaková koncovka by bola remizová, lebo teda už ten Nepo by si to tak spravila, aby išiel do tej remizovej koncovky. Išlo B3, dáma na D4, dáma F7, šach, kráľ na B8, dáma E8, kráľ A7, dáma E7, kráľ B8, dáma E1, takto áno išiel. A teraz zase čierny si chvíľku pošachuje, šach, dáma na B4, samozrejme toto úplne že meniť nechce, jedine že by boli možno tí pešiaci vymenení, dáma F6, dáma D2, dáma E7 šach, B4, dáma E6, samozrejme oni to skúšali, že či teda sa niekto náhodou nepomýli, nespraví nejakú hrúbku. Toto v tejto situácii, keby to nebol zápas vlastne doslova o ten postup, tak asi by to dali na remízu, ale toto proste oni museli skúšať. Hop, dáma na C3, kráľ na B8, dáma na B3, dáma na F6, dáma E3 sa stalo, dáma D6, partia mala 109 ťahov, už sa tam blížime, kráľ na B3, dáma D5 šach, kráľ B2, dáma D6, dáma E8 šach, kráľ A7, dáma F7 šach, kráľ B8, kráľ C3. Vidíte, že ten biely vlastne nevie spraviť nejaký progres, dáma E5 šach, kráľ na D3, dáma D6, kráľ na C4, dáma C6, ten čierny ho tu proste stále šachuje, keď biely mu nedá šach, dáma D6, dáma na F3, dáma D4, dáma E2, dáma D5, šach. No a blížime sa do záveru, dáma A3, dáma D6, dáma D6 vlastne okrem iného teda nedovoluje nejaké postupy pešiaka, dáva toho kráľa do väzby s tým pešiakom, dáma B5, dáma D4, dáma kráľ B3, kráľ A7, dáma E2, dáma D5, kráľ A3, dáma D4, kráľ na B3, 109. ťah, vtedy, alebo teraz sa Fabi vlastne pozrel na Nepa, povedal iba tak akože medzi zuby predsedil, že draw, teda ponúkol mu remízu, no a Nepo hneď neprijal, ešte sa chvíľku ako keby ošíval, rozmýšľal, že čo, neviem teda nad čím rozmýšľal, lebo s pešiakom menej v takejto pozícii asi nechcel hrať na výhru, ale bolo mu jasné, že vlastne podpisom remízy obidvaja strácajú možnosť ísť a hrať s Dingom Lienom zápasom majstra sveta. Napokon samozrejme tú remízu prijal, potom sa tak akože hodil o stôl, bol nešťastný, ale teda Nepo v tejto partii úplne utiekol Robajovi z lopaty. Naopak Fabi, ten si musí akože trieskať hlavu, lebo toľko zahodených šancí, tak kvalitný hráč, akože tu som myslel, že dobre, tak jedenkrát pomýlil sa, ale že sa pomýli druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, to je proste neuveriteľné v takýchto partiách, kde na pozíciách, kde vlastne Fabi, neviem si predstaviť hráča jeho kváliť, že vlastne toto dokáže pokaziť, ale vidíte, ide to. Poučenie pre vás, hrajte každú partiu až do konca, váš super sa jednoznačne môže pomýliť, keď sa to bohužiaľ podarilo aj Fabimu, takže nevzdávajte, aj keď ste minus 5, aj keď ste minus 6, toto nech je vám svetlým príkladom. No a z tej opačnej strany, ak máte aj vyhratú partiu, vyhratá partia sa vyhráva až tedy, keď vám super podá ruku, že sa vzdáva. Takže myslite na to, že treba naozaj sa sústrediť až do konca a tá partia sa nevyhrá sama, musíte ju vyhrať vy. Priatelia, ďakujem vám, že sme mohli spolu byť tieto 2 týždne pri turnaji kandidátu. Ešte si pozrieme zápas o majstra sveta. Nezabudnite dať odber na video a ja sa na vás teším pri ďalších šachových partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.